Tak myslím si, že sme boli celý zápas lepší. Možno mali sme nejaké hluché miesta, ale neviem presne, ale máme dosť dlhú sériu bez prehry, čiže nič strašné sa nestalo, že sa remizovalo, ale doma by sa malo vyhrávať a ja by som povedal, že s tým jedným bodom nie sme až taký spokojní a možno tú takú nevôľu a tú remízu nežiadanú by som zobral na seba, lebo som mal najväčšiu šancu a vlastne ja som mal rozhodnúť ten zápas, ale nepodarilo sa, nič sa nestalo, dávame hlavu hore a ideme ďalej. Ja som to chcel dávať Adamovi nad rameno, kde vlastne by nemohol zasiahnuť rukou, ale našťastie má trošku väčšiu hlavu, ako som predpokladal a stačoval to tak, že lopta neišla do brány. Bolo oficiálne 6008 divákov. Hral si niekedy pred takou kulisou? No za reprezentáciu som hral aj pred 10 000 kulisou, čiže je to úžasné a slovenské kluby sa môžu učiť. V lige teraz nasleduje reprezentačná prestávka, počas ktorej slovenská 21 odohrá dve prípravné stretnutia. Za akými očakávaniami pôjdeš na reprezentačný zraz? No určite reprezentovať dobre a možno pridať nejaký ten gólik a hlavne sa posnažiť o to, aby sa každý, vlastne obidva tie zápasy vyhrali.